tam. Ty vole. Normálne. Ty kokos. Nebola už taká náhodou? Ty vole. Ty vole. Ty vole. Kokos, na toto sa pozeraj, aké je to vydriapané. Nový asfalt, nový, ty vole. Pozri, ale to sú normálne, to sú už aj tie betóny v rýti, to sú podlože, všetko. Učíta zo školy všetko. No, dobre. Jupi, jupi. Počkaj, to nie je tá, do ktorej chodím. Mrkaj na to, všetky cesty, všetky. Ty vole. Potom ešte tam. Pozri, Ježiš. Všetko ide zo školy. Ježiši Kriste. Zo školy, aha. Zo školy nič nejde. Ty vole. Odkiaľ ide všetko? Kde sa naberá toľko vody? To nie je nejaká zásoba vody? Pri. Poďme pozrieť tam na to ihrisko, kde sa bere tá voda. No poď, ideme sa pozrieť. Tu sa nám nič nestane. To šachty vylietajú, vieš, alebo čo? To šachty, alebo čo? Kanalizácia. Poď. Ty vole. No toto je nechutné.